Dobrý večer, je 30. januára roku 2011. Chcel by som hovoriť teraz, odpovedať na niektoré otázky. Jedna z nich, ktorú otvárajú do nekonečné médiá, je, či mám ja osobne, ja Sergej Chremendik, dvojité alebo dvojaké občianstvo. Musím podotknúť, viac menej všetko, čo sa odvysielalo slovenskými médiami o mne, rôznymi médiami, je lož toho najhrubšieho zrna. Zdôrazním, že bohužiaľ médiá v našom svete viac menej vysielajú lož, ale sú to rôzne lži, ale keď ide o mňa a keď ide o slovenské médiá, to je zvyčajne tá najhrubšia lož, ktorá existuje. Zrekapitulujem to. Sa vysielalo, že som bol opitý počas nehody, čo nie je pravda, lebo vôbec nepijem, som abstinent. Sa vysielalo, že mám psa ľudožrúta, ktorý proste ublížil dôchodkyni, akože a ja mám za to mať zodpovednosť, som bol mimo Slovenska. Či ten pes, či to spravil pes, to nikto nikdy teraz nezistí, lebo tá pani mala rezanú ránu, o čom mi rozprávali, a mala nož v ruke počas toho, ale nikto nechcel sa tým zaoberať. Médiám stačilo to, že čo povedala táto pani, polícii to tiež stačilo, vysielalo sa, že mám psa ľudožrúta, ktorého neviem udržať a tak ďalej a tak ďalej. No a nakoniec vysielalo sa, že ja mám dvojité občianstvo vtedy, keď som ešte ako poslanec Národnej rády som to podporil, som bol v tom činný na úrovni politickej práci, som povzbudzoval kolegov v parlamente aj slovenských politikov, aby na maďarský zákon o dvojitom občianstve bola adekvátna odpoveď, za ktorú som považoval tento zákon, ktorý sa prijal počas Ficovej vlády. Takže okamžite začali písať, že ja mám aj ruské občianstvo, písali ešte o Rydlovi, ešte si nepamätám o kom, o Rydlovi neviem, hej, ale ja musím to vyvratiť teraz a vyvratiť to definitívne a raz a navždy. Ja som sa vzdal ruského občianstva v roku 1994, predtým ako som získal slovenské občianstvo. To bolo podmienkou získania slovenského občianstva, zdôrazním. Každý, kto nechce klamať, kto je nie zlomyselný a tak ďalej, každý, kto nechce vysielať lož o konkrétnom človeku, ide teraz konkrétne o mňa, mohol otvoriť otvoriť si zákon, mohol zavolať na veľvyslanectvo ruské, okamžite zistiť, že aj nemám ruské občianstvo. Do nekonečna to vysielali, ešte pred 2 týždňami zase o tom písali, mi volali, keď som bol poslanec z Budapešti, že akože absolútne drzo, natvrdo, že ja musím tam prísť a vysvetliť maďarskému národu, ako to, že ja poslanec SNS mám dvojité občianstvo. Som povedal, že nemám. Tak hovoria, že prídete, vysvetlíte, že nemáte. Som im povedal, čo si o tom myslím, hej, samozrejme, že som nikam nešiel, len takto je teraz ja chcem sformulovať veľmi presne svoj vzťah k dvojitému občianstvu. On je záporný. Ak by som mal možnosť mať súčasne ruské občianstvo, veľmi neviem, ako by som sa k tomu postavil, lebo jediný plus, čo mi by to dávalo možnosť chodiť do Ruska bez víz, ale nechodím tam až tak často a toto vízum nie je až taký problém. Všetko ostatné, podľa môjho názoru je problém a si myslím, že samotný princíp dvojitého občianstva popiera myšlienku, ideu občianstva ako takú. Konkrétny príklad som včera čítal na internete, že v Iráne popravili ženu, ktorá sa podielala na pašovaní drog. No a popravili ju, ona mala dvojité občianstvo, holandské a iránske. Tak toho holandského konzula ani nepustili tam za ňou, hej. On ani nemohol nič podniknúť, lebo oni povedali, že neuznávajú dvojité občianstvo, že ona je občianka Iránu a podľa iránskych zákonov ju popravili. Ja si myslím, že dvojité občianstvo je vždy niečo, čo vzniká v istej špecifickej situácii, že je to nenormálne.
lebo ten človek tým pádom patrí rôznym spoločnosťam a tie spoločnosti nemusia mať vždy rovnaký názor, nemusia mať rovnaké zákony, rovnaké zvyky a tak ďalej. Takže to dvojité občianstvo vždy vzniká ako istý, neže výnimka, ako istý znak istého zámeru, istej nestability. Poviem pár viet o prípadoch, o situáciách, ktoré poznám. Napríklad Rusko a Izrael uznávajú možnosť dvojitého občianstva a všeobecne Izrael akože voči dvojitému občianstvu nemá nejaký záporný vzťah. Nuž plynie to zo špecifiky toho, čo je štát Izrael, ktorý vznikol nedávno a vznikol tak, ako vznikol. Jednoducho ten štát, ako vznikol, tak za istých okolností môže zaniknúť a ak by týmto ľuďom zobrali túto možnosť si nechať ešte to ďalšie občianstvo ako rezervu, nevieme koľko ľudí by tam zostalo. Veľmi špecifický je vzťah súčasného ruského štátu k ruskej diaspore, ktorá je v Európe, ktorá je v podstate v Spojených štátoch, sú to milióny ľudí. Ruský štát netrvá, ak ešte raz dôrazním, domáci štát na tom netrvá. Keď domáci štát má liberálnu legislatívu ako Holandsko napríklad, v tomto, keď domáci štát to uznáva za svoj, že mu to nevadí, tak ani ruský štát netrvá na tom, aby tí noví občania Spojených štátov, Holandska, neviem, Anglicka, vystúpili z ruského štátneho zväzku. A si myslím, že robí dobre. Lebo títo ľudia tam prišli v jednu dobu, tá doba sa môže zmeniť, bude pre nich, ak budú chcieť sa vrátiť, bude zjednodušený navrat, neprerúša komunikáciu a kontakt s Ruskom a tak ďalej, nič zlé ja na tom z hľadiska ruského štátu nevidím. Z hľadiska týchto ľudí je to niečo iné. Lebo keď človek žije, neviem, v Spojených štátoch, je americký občan, príde do Ruska a vyťahne tam ruský pás na letisku, on tam vstúpil, hej, a on nevyšiel z toho štátneho zväzku. Čokoľvek, čo sa mu stane o 5 minút na tom letisku, hej, a čo ho dovedie do nutnej komunikácii s ruským štátom, ruský štát si vyberie, že či je ruský občan alebo americký. Takže ja osobne by som pre seba nikdy ani neuvažoval pre dvojité občianstvo a chcem tým pádom definitívne vyvratiť tie lži, ktoré sa vysielajú. Tie lži veľmi ľahko sa dá vysvetliť. Som občan Slovenskej republiky a je to uvedomelé rozhodnutie moje, celej našej rodiny, ktoré sa uskutočnilo v roku 1994. Sme slovenskí občania, všetci.